čo sa robí na tréningu, treba len pretaviť do toho preteku. Bola by som veľmi šťastná aj za bronz, ale je to také, že by bol tretí šampionát a tretí bronz, to by ma trošku tak hnievalo v dušku, ale určite by som bola rada aj za bronz, ale strieborná medaila ma veľmi teší, takže nič viac asi k tomu. V poslednom kole som ešte chcela zo seba vyšťaviť to maximum a myslím si, že chceli, že som podala všetko aj na tej strelnici a aj tie strelby boli síce viacej postražené, nebolo to také stabilné, ale ja som si to odrobila tak, ako som si to predstavovala a v cieli už som bola fakt, že spokojná, že som tam dala všetko a už som len čakala, že ako to bude, či to bude teda to druhé alebo či tretie miesto. Tí najlepší to zvládajú a od tých si beriem ako to mám povedať? Od tých si beriem ponaučenie a proste učím sa od tých najlepších. Niečo zvládam a niečo sú ešte rezervy, takže ešte je stále na čom pracovať, aj keď to je dobré. Veľa mi pomohlo aj prestúpenie k trénerovi Maťovi Očinašovi. Každou sezónou som o niečo skúsenejšia aj o niečo silnejšia, takže ideme postupne hore a dúfam, že to pôjde naďalej takto a budem čím ďalej tým bližšie k svojim cieľom najvyšším a že to pôjde tak, ako by som si to predstavovala. Ja som už nemôžem byť zase tretia. A už neviem, čo dodať, no ešte sa mi trasú nohy.